pre našu spoločnosť naozaj veľmi dôležité, aby tá spoločnosť trošku zažila nejakú obrodu a vrátili sme sa k tým tradičným hodnotám a morálnym hodnotám, ktoré naozaj zdobili tú vašu celoživotnú prácu. A ďakujeme za milé privítanie a ešte máme väčšiu trému, ako som mala, s ktorou som sem prichádzala, ale veľmi pekne vám ďakujem za vrúsne prijatie teraz tu, ale aj celkovo pri príchode do závažnej poruby. Úcta k starším ľuďom by mala byť takouto prirodzenou súčasťou nášho života. Mala by byť spontánna, mala by byť nenásilná. Vystúpi folklórna skupina Poludnica. Dostali sme rovesníci mojmi. Ale čo sme? Kým sa my ešte dokážeme takto stretnúť, posediť, porozprávať, pospomínať, dobre je. Pamätáte, ako sa spievalo na Žiarci? Dobre. Pamätáte, ako sme v nedeľu po obede po ulici, po ceste chodili? Pamätáte, koľko razy sme pešo do Mikuláša našli do školy? Však pamätáte. Krásne spomienky, krásne sme to prežili. A my vás teraz, folklórna skupina Poludnica, pozývame pospomínať a ak chcete, tak aj zaspívajte krásne naše porúbské pesničky. Čo ti to dievči?